Máš rád mesa boli a tak? Tak. Akurát mám nahlasno, veš, telefon. Jaj. Čo si zarobil? Čo si zarobil? Počkaj sekundu. Čo si po ceste? Čo sa policajte chytili, ne? Čo si spravil? Pokutu, koľko? Dostal som 30 eur pokutu. Za čo? Za rýchlosť. Ježi, len 30 eur? No, za tam, jak končí diaľnica pred Zlatými Moravcami, tak tam niekde merali a pri tej veľkej pumpe ma zastavili, že som išiel 107 na 90. Uha, tak to sa ešte dobre